Takže čaute, dneska som v Robloxe a som v bratovom dome a celému to tu strieľam. Niekedy počas videa by mal prísť, lebo máme taký zraz v radnici. Počas tohto videa budem robiť veľmi divné veci, ako strieľať bratový dom. Dajte like a odber a môžeme ísť na vec. Ešte neviem, koľko sa tu držíme, ak by to sekalo, prepáčte. No, nemám úplne výkonné zariadenie, na ktorom toto robím. Aha, tak to sa z toho strieľa, no tak to je skvelé. Tak idem von. Ešte nezamkol, to je skvelé. OK, ja si idem. Nie, hoverboardy je na nič. Nenávidím hoverboardy. Alebo tak nejak sa to vyslovuje, či? Haha, ale ešte chvíľu na ňom budem. Teraz idem nájsť brata, ktorý by mohol byť hocikde. Tam bola nejaká piperka, či čo to tam mala napísané. OK. Podľa mňa bude niekde pri radnici. Ja sa ešte pozriem na vyhorenú nemocnicu a to potom začne to práve hľadanie brata. Jej, tu je. Čau. Typok na tomto videu nebude hovoriť. Teraz chcel povedať, že nejdeme nájsť nejakého tých zlodejov na tom plagáte. Jasné, ja som jedného videla a to bol 100% prezlečený človek. Strieľam ťa preto, lebo si kako. Hej, ako že nič som nepovedala. Takže zostrelila som tam jedného typka a hoverboard. Zas, prečo naň stále klikám? Skate je lepší. Unesieme ťa, Baťko. Citrónko. Jej. Unesieme citróna 200-kilového. Tu si ho položím. A musím nájsť niečo. Dobre. Ja, toto je divné. OK, môžeš si ísť teraz svojou cestou. Ja idem do hrobu. Teraz chcel povedať, že ak mám krásny hrob. Ja mám krajší. Tak ale my si tam ešte ideme niečo napísať. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like a odber a